Na úpetí hôr západných Tatier v obci Zverovka sa nachádza jedinečné skicentrum, ktoré sa píši nádhernými výhľadmi na mohutný Salatín. Zažiješ tu viac ako len výbornú lyžovačku. V zime si tu prídu na svoje lyžiari, snowboardisti, skialpinisti, ale aj vášneví turisti. We get what we deserve. Oh, we get what we deserve. And we're down, we go. Vychutnaj si ten moment tu a teraz. Len ty, sneh a čistá hlava. No tak čo? Ešte váhaš? Ver mi, roháče sú viac ako len lyžovačka. Way down we go.